Ahoj všetkým, som tu naspäť. Dneska by sme si povedali niečo o stereu, prečo je stereo dôležité v nahrávke, rozloženie zvukov v spektre stereo a ktoré inštrumenty by mali byť mono a ktoré viac do strán. Takže vám teraz ukážem, ako toho dosiahnuť a ako rozložiť pekne stereo do strán, tak aby to hralo dobre, príjemne a malo to priestor. A na druhej strane monozvuky, aby boli mono a ktoré sú to, to si povieme a tiež si ukážeme, ako sa to robí. Takže poďme na to. Tak, poďme si niečo povedať ohľadne stereo tracku a mono, ktoré nástroje majú byť kde uložené a prečo. Takže tu mám takýto pekný obrázok, najskôr si ukážeme teoreticky a potom vám to ukážem na projekte, ako sa to robí. Takže tu je obrázok, to čo má byť v monu, vieme, spodná basa, okolo 100 Hz až dole, všetko v monu, aj kopák, aby keď sa zo stereo deje mono, aby sa ti nevyrušili fáze a nezmizli ti niektoré zvuky, takže basa, kopák, určite mono, ukážem vám, ako sa to robí. Potom snare, tiež do stredu, vokály, hi-hatky. Je to tieto vrchy, tam je to na určitej, čo sa týka vokálov, tak treba, keď máš backing vocals alebo nejaké doplnkové vokály v pozadí, tak tie radšej rozťahujem trošku viac do strán. Takže tiež si ukážeme, ako sa z mona robí stereo a do šírky a ako sa zase zo stereo robí mono, ako sa vlastne postupuje. Takže monozvuky sú tu vypísané, to som spomínal a vlastne do stereo ideme, čo sa týka padov, syntov a rôznych vlastne povedzme stredových instrumentálnych zvukov. Takže toľko k teórii. Tu si ukážeme na jednom, vyberem si nejaký zvuk, nejaký loop a na tomto prejdeme spolu, ako to vlastne, kde čo má byť. Tak, takže tu mám. Takže tu mám kopák, hajtky, to by všetko patrí do stredu. Tak, to je jasné. Keď chcem sa uistiť, že to fakt mám v strede, tak si dám utility, mono a utility, mono a dám to vlastne na tie zvuky, aby som mal proste istotu, že to tam... Do každého kanálu dám vlastne ten mono utility, aby som... A to ma uistí, že som v strede. Tak. Takže to mám v jednej skupine bicie. Čo sa týka inštrumentov, tak basa mono. Takže tu už mám mono, hej. Pre istotu som tam dal toto. A potom tu mám synty. Toto by sa dala nazvať stredovo výšková časť basy a tam sa nemusím bať, čo je nad 120 Hz hore, to rozťahnu do stereo. Ono to dostane taký noblesnejší. Hej. Víš, tu som niekde okolo 100.
Tak, ako to rozťahnem do šírky? Dám si zase utility. A tu si vložím vlastne tú utilitu. A tu je toto. To je šírka. Hej, takže týmto rozťahujem do šírky. Keď chcem ono, stlačím ono. Ale keď to dám do šírky, do stereo, tak to úplne inak znie. Má to priestorový zvuk, takú dominantnú, takú majestátnosť, ako by som to povedal. Takže všetky tieto syntetizátorové zvuky. Toto je nejaký distorčnový kopák, tu je otázka. Ale môže byť aj tento stran. Tu je nejaký šumový loop. Proste si prejdem tie zvuky a v celkovom mixe si to potom pozrieme. Takže synty mám do šírky, kopák s basou mám na mono. Takže teraz to pustíme. Takže to je, v praxi sa to takto používa. Čo sa týka ešte možno taký tip, kto máte UAD karty, tak je tam super vec, takýto Vitalizer používam. A vlastne miesto toho, aby som to dával do šírky, tak tu si dám nejaký preset. A na tie, takže toto je trošku v inej kvalite, samozrejme lepšie. Neviem, stojí to asi 200 eur, tento Vitalizer, a ten používam. Znamená, ty keď to rozťahneš do stereo, tak to začne zaplniť priestor a pritom ti nechá tie stredy voľné pre bicie zvuky a basu a vokál. Takže takto nejak to používam, dúfam, že vám to pomohlo, že ste trošku niečo zase sa priučili alebo proste videli, ako to ja používam. Takže nech sa vám darí v muzike, ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na budúce. Ahoj.